Natočenie tohto videa som dlho odkladal. Mám ho už v hlave nejakých pol roka, možno 3/4. Ale nie je to z toho dôvodu ako iné videá, že by sa mi do toho nechcelo, lebo som lenivé prasa. A z toho dôvodu, že keď to už vypustím, tak už to asi nebudem môcť zobrať naspäť. Ide vlastne o to, že mám pocit, že poradňa bude tento rok končiť. Tých dôvodov, prečo by mal tento projekt po 20 rokoch skončiť, je niekoľko. Jedným z nich je trebárs vyhorenie. O poradňu sa už takmer nikto nestará. Vrátane mňa. Ono to bolo aj tak celý čas viac menej na mne. Ale v poslednej dobe sme v podstate nič, čo sme chceli, nedotiahli. Ja to nemyslím v poslednej dobe ako mesiace, ale roky. Sme tak schopní sa tak raz do roka stretnúť. Ale to je tak asi všetko, takže nie je nejaký záujem tú poradňu nejak ťahať. Druhý dôvod, ktorý ma k tomu vedie, je finančný. Finančné príjmy, naše hlavné, teda z reklamy Google AdSense, idú v podstate medziročne dosť skokovo dole. Nielen nižšou návštevnosťou, ale aj Google vlastne za prekliky na reklamy platí čoraz menej. Nehovoriac o tom, že čoraz viacej ľudí používa blokovače reklamy, takže tým pádom vlastne žiadnu reklamu neuvidia a na žiadnu reklamu nám nekliknú. Tu na grafe môžeme vidieť, že z nejakej priemernej ceny cez 20 eur, ktorá sa držala ešte relatívne dlho, preto som si myslel, že ten koniec príde neskôr. Vlastne v roku 2024 a 2025 sa to ukazuje už úplne sme spadli zase o desiatky percent, smerom dolu. Naše náklady, ktoré pozostávajú vlastne z platenia housingu v Bratislave, kde máme niekoľko serverov, sú na úrovni aj vďaka teda zvýšenej ceny elektrickej energii. Tiež nám stúpli o skoro o 100%. Momentálne sa pohybujú okolo 350 až 400 eur mesačne, kdežto príjmy z Google AdSense sú teraz na úrovni asi 150 eur a bude sa asi postupne znižovať. Poradňa má ešte peniaze asi na rok fungovania, alebo respektíve na tento rok. Respektíve, keby som spravil valné zhromaždenie, tak budeme mať už len na pár mesiacov, pretože to valné zhromaždenie niečo stojí. Keďže sa stretávame vždycky na celý víkend a je nás 12, bolo nás 13, už je nás len 12, to z nejakou pesničkou od Lasicu a Satinského. Čo tým chcem povedať? Nie je chuť, nie je vôľa, nie sú peniaze. Ako poradňa by mohla pokračovať ďalej. Ja si myslím, že mohli by sme sa vrátiť úplne na začiatok, keď sme poradňu dotovali, keď ešte nezarábala, pretože každý z nás je relatívne dobre zabezpečený, respektíve väčšina členov poradne, alebo teda ľudí, ktorí stoja za poradňou, sú z nejakej strednej triedy a hodiť nejakých tých pár desiatok eur každý by na chod tej poradne vedel, ale obávam sa, že či to vôbec má zmysel, či není lepšie skončiť ešte teraz a na čo to vlastne ťahať. Ako na jednej strane človeku ľúto, samozrejme, to jeho dieťa, ktoré si vymyslel, vyčičíkal, vyzeralo to, že z neho vyrastie dospelák, malo to krásne nabehnuté, ale osud sa s tým zahral inak a poradňa ide dole vodou. Čo ďalej, alebo prečo točím toto video, je asi, že bude ma zaujímať spätná väzba, ktorá mi možno otvorí nejaké nové obzory. Za mňa bolo najlepšie, keby to po nás prevzali mladší ľudia. Náš priemerný vek je, myslím, že asi vysoko nad 50 rokov. Ideálne nejakí dlhoroční členovia poradne, ktorým by sme to odovzdali a my by sme tam už ostatní chodili. Hovorím za seba inak, ostatní o tom nevedia, že točím takéto video. Ale za mňa chodil by som tam už len ako normálny člen alebo ako host. Druhá možnosť je spraviť nejaký crowdfunding, nechať si vyzbierať peniaze od nejakých nadšencov, ktorí majú poradňu radi za tie roky a budeme mať na rok, 2 prevádzky, dajme tomu. Neviem, či to má nejaký zmysel. Mali sme aj Patreon, ktorý sa celkom slušne rozbehol. Myslím, že rekord bol nejakých 10 platiacich ľudí. Ale aj ten postupne nejako upadol. Ono to nemá u nás do rozvíjať. Náš marketing bol vždycky ako mizivý.
naše sociálne siete sú viac menej nejaké, takže sme všetci takí oldschooloví a vlastne neviem, ako ďalej, takže čo si máme odniesť, alebo čo si máte odniesť z tohto videa je, ak teda niekto má nejaký nápad, nech ho napíše, či už na e-mail info@poradňa.net, prípadne mi ho môže zavolať, číslo je tiež zverejnené. Prípadne môže nechať odkaz pod videom alebo na niektorej z poradní. Budem rád za akúkoľvek väzbu. Ak sa treba aj 10 ľudí vyjadrí, že by sme to mali zavrieť, tak aj to ma poteší, pretože ma to utvrdí v tom, že môj názor momentálne, že poradňa by asi mala skončiť, je ten správny. A uvidím ešte, čo na to povedia samozrejme ostatní. Nadšení možno nebudú, možno máš žubu, ale mali by uznať, že prínos alebo vývoj poradne za posledných treba 5-6 rokov je skoro nulový. Je to škoda, no. Ako sere ma to. Je tu ešte teoretická možnosť, že sa nejak zlomím psychicky a celé financovanie poradne preberiem na seba. Môžem si to dovoliť, akurát, že nechce sa mi nejak do toho ísť, pretože viem si predstaviť tých 350 € mesačne minúť aj na iné veci. Napríklad si chcem už dlho kúpiť nového drona a keďže som žgrlavý lolo, tak už len rok o tom rozprávam. Ale toto leto by som si ho chcel kúpiť a chcem si kúpiť kopec iných vecí. To znamená, že tých 350 € by ma možno aj trošku mrzelo. A možno nie, no tak. Dobre, už splietam, neviem, čo mám povedať, takže očakávam, že snáď sa niekto ozve. Pokiaľ sa nikto neozve, tak to bude tiež ako spätná väzba, že je to vlastne všetkým jedno a tým pádom by bolo moje rozhodnutie poradňu tento rok zavrieť správne. Dobre. Kanál by ešte inak ako mohol zostať. Mám nejaké videá pripravené, čo sa týka automatizácie domácnosti a takýchto iných vecí, čo ma celkom baví. Takže už len sa dokopať k tomu, aby som to zostrihal. Takže čo sa týka YouTubeového kanála, ten si myslím, že by mohol zostať. Tam sa mi ešte chce niečo tvoriť a niečo prispievať. Dobre, majte sa, čaute. Because they in love with a monster. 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 Monster. In love with a monster. In love with a monster. Yo, check it out, see now. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. Mama raised a man, jump and find out firsthand. Murder your clan with a diversion, that's the plan. I can't understand why you try to come up with lies by the way you react. Maybe it's too hard to fact that when you rap, you got us attracting in a vibe by two. Multiple screws inside my